Vítaj v Mabáku. Graf funkcie g vznikol posunutím grafu funkcie f y rovná sa x plus 4, to celé na druhu minus 3, v smere osy x o 1 doprava a v smere osy y o 2 hore. Vypočítajte funkčnú hodnotu grafu g v bode 3. Pre lepšiu ilustráciu je dobre vytvoriť si súrodencovú sústavu a vyčísliť niekoľko hodnôt funkcie f. Ja som vybral hodnoty minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, pre ktoré hodnota y funkcie f bude 1, minus 2, minus 3, minus 2 a 1. Do súradnicovej sústavy poznačím graf funkcie f, avšak niekedy sa môže stať, že súradnicová sústava nie je narysovaná alebo načrtnutá presne pre dané hodnoty z tabulky, takže musím si ju trošku predlžiť jedným smerom. Prvá možnosť, ako ísť na hľadanie riešenia, je vytvoriť si tabulku funkcie g, kde budeme proste nasledovať to, čo hovorí zadanie. X-ový riadok zväčšíme o 1 oproti funkcii f, to znamená tam, kde bude hodnota napríklad minus 4, bude hodnota minus 3 a y-ovú hodnotu jednoducho podľa zadania zväčšíme o 2. Tam, kde bude hodnota minus 3, bude hodnota minus 1. Rovnako môžeme hodnotu do výsledku vidieť aj v grafe, keď ten graf si posunieme o 1 dielik doprava a o 2 dieliky hore. To robíme s každým bodom, že si znázorníme, čo to znamená, že bod sa posunie o 1 doprava, o 2 hore. Ten prvý bod mi trochu nevyšiel, mal by padnúť do hodnoty 3 na osi y a hodnoty minus 5 na osi x. Ostatné body mali by korelovať s hodnotami v tabulke pre funkciu g. Aby sme vyčíslili funkčnú hodnotu funkcie g v bode 3, potrebujeme preskúmať niekoľko hodnot vo funkcii f. Ja som skúsil minus 1, čo je funkčná hodnota 6, a potom 3, čo je hodnota 46. A keď som skúšal vo funkcii g preskúmať hodnotu 3, zistil som, že ešte potrebujem pre funkciu f preskúmať hodnotu v bode 2. Pretože ak chcem funkčnú hodnotu funkcie g v bode 3, musím mať 2 pre f, pretože podľa zadania sa Gčko generuje z f posunutím doprava x o 1, to znamená 2 plus 1 je 3. Funkčná hodnota funkcie f v bode 2 je 33 a tým pádom funkčná hodnota funkcie g v bode 3 je 35. A práve 35 je výsledok, ktorý zadáš do maturitného testu alebo testu na generálnej skúške. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabaku rásť tým, že mu dáš odber, pošli toto video kamošom, kamoškám, o ktorých vieš, že ho budú potrebovať, keď sa budú učiť. Čau.